3. júla sa v areáli pri kostole svätej Margity Antiochískej už po štvrtýkrát konalo liturgicko-spoločenské podujatie Cyrilometodská ratolesť. Slávnosti sa spolu so stovkami veriacich celého skalického dekanátu a okolia zúčastnili podpredseda Trnavského samosprávneho kraja a primátor Holíča Zdenko Čambal, starosta Kopčian Dušan Dubecký i zástupca primátora Holíča Rastislav Caletka, sprevádzaní svojimi manželkami. Svetu omšu celebroval s kňazmi z Holíckej a skalickej rímskokatolíckej farnosti bratislavský pomocný biskup Jozef Haľko. V homílii okrem iného pripomenul význam i odkaz svätého Cyrila a Metoda, ktorí v rámci svojej misie priniesli na naše územie kultúru, písmo a bohoslužobný jazyk. Do písma, ktoré vytvorili, zakodovali tri symboly: kruh, trojuholník a kríž. Kríž, ktorý je symbolom Ježišovho milosrdenstva, pretože sa na kríži modlil za tých, ktorí ho ukrižovali. Čiže tú negatívnu energiu nenávisti on vnútorným rozhodnutím svojho srdca premenil na pozitívnu energiu obety a modlitby. Zakodovali tam kruh, aby bolo jasné, že to milosrdenstvo nám má otvoriť brány večnosti. Kruh, koleso, ktoré sa nekončí, je symbolom večnosti, je symbolom nekonečného života, lebo naša nesmrteľná duša je povolaná byť s Bohom navždy, bez konca. A napokon je tam trojuholník, pretože celý vesmír, celé stvorenie je vytvorené podľa trojičnej logiky. Je vtiahnutím do lásky Otca, Syna a Ducha Svätého. Slávnostnú bohoslužbu sprevádzali piesne v podaní členov chrámového speváckeho zboru pri rímskokatolickom kostole svätého Martina v Holíči. V záverečnom príhovore páter Viktor Štefan Locner vyjadril vďaku otcovi arcibiskupovi i arcibiskupskému úradu za finančnú podporu, spoluorganizátorom za prípravu celého podujatia a veriacím za hojnú účasť na slávnostnej omši.